Malé deti veľmi radi vymýšľajú príbehy a táto pomôcka im bezprostredne pomáha k tomu, aby si rozvíjali svoju reč a taktiež zlepšovali svoje komunikačné zručnosti. Niekedy úplne stačí dať deťom zo pár kartičiek a požiadať ich, aby nahlas rozprávali a vytvárali príbeh. Môžu pracovať samostatne alebo naraz na celá skupina, kedy jedno dieťa postupne skladá príbeh a ostatní manipulujú s kartičkami na hracej doske. Poďme si to ukázať. Tentokrát si vopred určíme, aké kartičky budeme potrebovať. Budú to kartičky, ktoré sa v tejto pomôcke vyskytujú iba po jednom kuse. Preto je dobré ich vopred pripraviť, nachystať napríklad do vrecúšok. Je to obrázok, kde je zobrazený psík, auto, strom, dom, lampa, muž, žena a slnko. Tieto kartičky si uložím pred hraciu dosku. Požiadam deti, aby pozorne počúvali pretože začína príbeh. A to, čo budú počuť, budú ukladať na hraciu dosku. A teraz nechajme deti, aby nám príbeh zopakovali a pritom prstom ukazovali jednotlivé kartičky. Upozorníme ich, že rozmiesnenie kartiček je správne, aj keď má každý z nás rôzne riešenie.